Maturitu zo slovenčiny a literatúry som neprečítala ani jednu knižku a aj tak som zmaturovala. Do ústnej maturity zostáva tak týždeň 2 a ak si nevieš zapamätať diela čítaní, tak si normálne iba pust podcast. A počas počúvania si zapíš len týchto 5 vecí. Kto ten príbeh rozpráva, ako tie postavy vystupujú, v čom to dielo celé je, čo sa tam často opakuje, hlavne čo si máš z toho odniesť. Pri mne na ústnej od teba nebudú chcieť, aby si im to odrapotal odzadu dopredu. Stačí, že vieš o tej knihe normálne rozprávať. Som si podcasty púšťala pri make-upe, keď som cestovala, alebo keď som len tak ležala. Tým, že to počúvaš stále dookola, si to zapamätáš lepšie, ako keby si mala čítať 200 strán. Teraz ti ukážem, ako na to. Otvoríš si iba túto aplikáciu. Tu som ho vlastne požiadala, čo chcem, vytvorí mi to podcast a už sa mám počúvať. Priznám sa, že mi je z Natálii niečo poriadne smutno. Ako mohol niekto tak tvrdo pracovať len za toho tabaku a sľuby? To je presne podstata kritického realizmu. Predstav si to ako zrkadlo, ktoré autor nastavil v vtedajšej spoločnosti. Takže nemusíš čítať 20 kníh